Budeme pokračovať v sérii na tému nebezpečné časy. Je to taký zaujímavý názov, až strašidelný možno pre niekoho. Nebezpečné časy. A hovoríme o týchto posledných dňoch, o tom, že to sú nebezpečné časy. A nie, že my si myslíme, že sú nebezpečné, ale hovorí o tom Božie slovo. Takže prečítame si ten úvodný, alebo ten, by som povedal, základný verš, na ktorom vlastne stojí celá táto séria. 2. Timoteovi 3, vlastne to je niekoľko veršov, 3. kapitola, 1. až 5. verš. Vec, že v posledných dňoch nastanú nebezpečné časy. Ľudia budú totiž sebeckí, chamtiví, chvastaví, pyšní, rúhaví, neposlušní voči rodičom, nevďační, bezbožní, bezcitní, nezmierliví, ohovárační, nezdržanliví, suroví, bez lásky k dobru, zradní, bezhlaví, nadutí, milujúci viac rozkoše ako Boha. Budú mať výzor nábožnosti, ale jej silu budú popierať. A týchto sa chráň. Asi nie je celkom príjemné slovo pre mnohých veriacich, možno nie každý rád číta tieto slova, ale zhodli sme sa na tom. A vrátim sa k tomu, že žijeme v posledných dňoch. Toto sú posledné dni, už sa k tomu nebudem vracať. Máte to v Božom slove veľakrát. Niekto sa môže aj vrátiť a chce k tomu slovu, ktoré sme o tom hovorili. Sú to posledné časy, bez debaty, sú to posledné časy. Alebo posledné dni. A písmo hovorí, že v týchto posledných dňoch budú nebezpečné časy. Hovorili sme o všetkom možnom nebezpečenstve, ktoré tu číha na nás, ale zisťujeme, že Božie slovo nás vedie k tomu, aby sme sa pozerali duchovne, aby sme hľadali to nebezpečenstvo v duchovnej oblasti. Nie je to nebezpečenstvo, ktoré vidíme ako vo svete, že vidíme vojny, že vidíme hlady, hladomory, že vidíme tie rôzne prírodné katastrofy a to všetko, čo samozrejme môže byť do istej miery nebezpečenstvom pre nás, ale len pre naše telo. To nie je nebezpečenstvo pre nášho ducha. A náš duch je v inom nebezpečenstve. V tom, o čom sme čítali, v týchto posledných dňoch ľudia budú, ľudstvo bude. Tu sú nejaké veci popísané, je ich naozaj dosť, čo všetko bude v srdciach ľudí. Ľudia budú. A dnes by som chcel hovoriť, už sme hovorili o sebeckosti, o chamtivosti, o chvastaní, alebo píšení sa, alebo chválení sa, o pyšnosti. A dnes chcem hovoriť o rúhaní a potom niektoré preskočím a o bezbožnosti, pretože rúhanie a bezbožnosť má veľkú spojitosť. A chcem ale povedať, aby sme si uvedomili, že ľudia od dávna boli bezbožní. Tá bezbožnosť nie je vecou len týchto posledných dní. Bezbožnosť odjak živa sa prejavovala u ľudí. Aj rúhanie sa a hovorenie zle voči Bohu. Ale ako samotný Pán Ježiš povedal, ale prichádzajú dni, keď tá neprávo sa rozmnoží. A to je práve to, čo dnes vidíme. Nie, že by sa to nikdy predtým nedialo, ale dnes vidíme, že sa to deje v takej miere a tá bezbožnosť a to rúhanie ľudských srdc voči Bohu je tak zretelné dnes a tak viditeľné, že sa to nedá nevidieť. A my sa možno čudujeme, ako je to možné, ako to mohlo dospieť až do takéhoto stavu. A niečo sme sa už dozvedeli aj minulý týždeň. Áno, ľudia sú odvážni, majú v srdciach odvahu páchať zlo, lebo si myslia, že sa nič nebude diať. Že Boh to nevidí, alebo vôbec Boh nejaký neexistuje, žiadny trest za to nepríde a dokonca toto všetko zlo, čo robia, čo je zlo v Božích očiach, nazývajú slobodou. Ja som slobodný, my sme slobodní. A dnes ľudia budú kričať o slobode a budú robiť veci, ktoré budú ohavnosťou a sú ohavnosťou pred Bohom a budú hovoriť, to je sloboda, ktorú máme. Ale vieme, že Boh sa na toto všetko díva, Boh to všetko vidí. Raz bol súd Boží nad celým svetom, nad celou zemou, v podobe potopy. O tom sme hovorili. Boh videl, čo bolo v ľudskom srdci a urobil súd nad celým svetom. A bol zachovaný, zachránený bol len jeden, spravodlivý, Noé teda a ďalší ešte, čiže 8 ľudí. Ale Boh povedal, že už nikdy nebude takýmto spôsobom súdiť svet. A takýto trest na celý svet už nepríde.
Príde len deň, keď sa vráti Pán. Vráti sa Pán Ježiš ako sudca. Pretože Pán Ježiš prišiel prvýkrát. To je to, o čom som hovoril. Prišiel, aby zomrel na kríži, aby sa obetoval za nás, aby vstal z mŕtvych a potom odišiel k Otcovi. A príde čas, keď sa znova vráti. Je smutné, že mnoho ani kresťanov nevie, že Pán Ježiš príde ešte raz. Že príde druhýkrát. A vtedy príde ako sudca. A príde súdiť. A Júda, to je písateľ jedného listu, takého krátkeho listu, to je posledný list pred zjavením, vlastne je to iba jedna kapitola, čiže Júda, 14. a 15. verš, môžeme si prečítať, čo hovorí. Hľa, prichádza Pán s 10 000 svojich svätých, aby vykonal súd nad všetkými a usvedčil všetkých zo všetkých skutkov ich bezbožnosti, ktoré konali bezbožne, zo všetkých urážlivých rečí, ktoré vyslovili proti nemu bezbožní hriešnici. No, to sa až ťažko počúva, že? Júda si nedáva servitku pred ústa, nehovorí tu nejaké milé reči ľuďom, ale hovorí, príde a prichádza ten deň. Prichádza, bratia, sestry, ten deň prichádza, keď príde Pán. Nie je čas, aby sme si robili svoje veci, nie je čas sa vrácať do sveta, nie je čas využívať tento svet, je čas nájsť Pána, nájsť správnu cestu s ním a byť na správnom mieste, pretože Pán prichádza. On bude súdiť všetkých, je tam psané všetkých. Ale to, čo bude súdiť, je bezbožnosť a urážlivé reči. Čo sú urážlivé reči? To je rúhanie. Tu v tomto verši hovorí, príde Pán a bude súdiť bezbožnosť a urážlivé veci. Nedáva si servitku pred ústa. Ale nám hovorí, potom pokračuje ďalej v 17. a 18. verši, to sú slova, ktoré hovorí, vlastne adresuje nám, ale vy, milovaní, pamätajte na slova, ktoré vám vopred povedali apoštoli našeho Pána Ježiša Krista. Lebo vám hovorili, v poslednom čase prídu posmievači, čo žijú podľa svojich bezbožných žiadostí. Takže hovorí, bratia, sestry, pamätajte, hovoril to Pán Ježiš, hovoril to svojim učeníkom, jeho učeníci to prijali a stali sa apoštolmi, išli, kázali, písali Božie slovo a tiež to pripomínali ľuďom, pripomínali to nám a my si to potrebujeme pripomenúť. V posledných časoch výjdu posmievači, nie že by sa nikdy predtým neposmievali, ale to, čo sa bude diať v poslednom čase, to ste ešte nikdy nevideli. To bude taká neprávosť, ktorá sa nikdy predtým nediala. Budú ľudia chodiť podľa svojich bezbožných žiadostí. Ľudia majú žiadosti, chcú žiť slobodne. Nazývajú to slobodou. A je dobré, aby my sme si uvedomili aj v tomto nebezpečenstvo pre nás, lebo vidím, ako mnohí veriaci nedokážu rozlíšiť, čo je naozaj sloboda. Chcete bojovať za slobodu pre všetkých ľudí, ktorých sloboda vedie k tomu, aby bezbožne žili, konali proti Bohu, aby sa rúhali Bohu? Boh nám dal slobodu. Máme slobodu. Každý má slobodu. Keby sme ju nemali, za každý hriech by sme boli potrestaní. Ale Boh sa rozhodol dať človeku slobodu. Povedal už nikdy viac. Takýmto spôsobom nezahubím. Žij, ako uznáš za vhodné. Ja ti hovorím, čo od teba chcem. Boh nám zjavil svoje slovo. Boh nám zjavil svoju vôľu. A chce, aby sme ju prijali. Ale nikomu nebráni, aby konal to, čo koná. Preto ľudia hovoria, kde je Boh? To všetko, čo sa deje, aké je to hrozné. Keby bol Boh, tak by to zastavil. Vy chcete slobodu a vyčítate Bohu, že ju máte? Že ju máme, že má človek slobodu robiť, čo chce? Ale raz tá sloboda skončí. Raz príde ten deň, keď príde Pán. Júda, v tom svojom liste, je to krátučký list, môžete si to prečítať, je to veľmi krátke, jedna kapitola, asi nie je celkom obľúbený. Je to biblický list u niektorých ľudí, ale on pripomína nám niektoré veci. Pripomína to, že Boh je láskavý, a k tomu sa dostaneme neskôr, ale pripomína to, že Boh nebude sa nikto Bohu vysmievať. Hovorí o anieloch. Niečo som spomínal minulý týždeň o páde diablovom, keď diabol padol ako aniel, ktorý mal slúžiť a oslavovať Boha a on sa postavil proti Bohu. A s ním, a to všetko bolo ešte predtým, ako bol stvorený človek, a s ním padli aj ďalší anieli. A on hovorí, tí anieli, ktorí si neudržali
tú vernosť voči Bohu, ale postavili sa proti nemu, tých Boh drží vo večných putách v temnote pre súd veľkého dňa. Boli potrestaní. A rovnako sa obracia aj na ľudí a pripomína nám Sodomu a Gomoru. Som už spomínal, že Boh už nebude trestať, až dokým nepríde Pán, nebude trestať celý svet. Ale jednotlivé súdy niekedy prichádzajú. Keď je tá bezbožnosť tak veľká, tak rozmnožená a tak bije do Božích očí, ako sa to dialo v Sodome a v Gomore. A myslíte si, že dnešné dni a to, čo vidíme naokolo, že nie je presná podoba Sodomy a Gomory, buďme radi, že Boh je stále milostivý. A hovorí, oni, čo robili v Sodome a Gomore, smilnili a chodili za iným telom. Čo to je? Smilstvo a homosexualita. Neviem, ako dlho to vydrží na YouTube, pretože ľudia majú slobodu a chcú mať slobodu robiť, čo chcú, ale nechcú dať ľuďom slobodu hovoriť aj iným, čo chcú. A ja ale verím, že nehovoríme, čo chceme, ale hovoríme, čo je Božie slovo. A toto sa tam dialo a preto prišiel trest. Ale Boh nechce. Boh nemá záľubu. Viete, preto začínali sme týmto. A niekto by povedal, no tak to je strašný Boh. Ten hľadá len, koho by potrestal. Nie, Boh teraz nemá záľubu v tom, aby ťa potrestal. Nemá záľubu v smrti bezbožníka. Chce ti dať milosť každému jednému z nás. Chce dať milosť týmto ľuďom. Chce dať milosť tým bezbožníkom. Chce dať milosť každému, kto sa rúha. Aj anieli nemuseli byť uvrhnutí do temnoty, ak by jednoducho neposluchli hlas toho zvodcu. Rovnako títo ľudia v Sodome a v Gomore. Viete, že Abraham vyprosoval pre nich milosť. Lebo Boh mu povedal, idem zničiť Sodomu Gomoru, pretože to, čo sa tam deje, to nie len, že už na zemi sa šíri, že ľudia o tom hovoria, to už aj mne do uši ide, Boh hovorí. A Abraham vyjednával, a vari by si nezničil také veľké mesta, veď to tam kopu ľudí bolo. Keby ich tam 50 spravodlivých, dobre, Boh hovorí, nezničí. A takto postupne sa znižovalo to číslo, až na 10, ale bohužiaľ ani 10 spravodlivých, ani 10 ľudí, o ktorých by Boh mohol povedať, toto nie sú bezbožníci a rúhači, sa tam nenašlo, len jediný jeden Lot. A preto Sodoma Gomora skončila tak, ako skončila. A Júda hovorí, pozrite sa, toto sú Božie súdy. Boh, nikto sa mu nebude posmievať. Aj keď, to čo sme spomínali minulý týždeň, keďže ľudia nevidia, že by Boh trestal veci, hneď ako sa dejú, tak majú odvahu v srdciach páchať zlo. Majú odvahu v srdciach robiť to, čo sa im zachce. Ako sme tam čítali, chodia podľa svojich bezbožných ciest. A nazývajú to sloboda. Ale aj Peter, apoštol Peter o tom hovorí v druhom liste Petra 3.9. Pán nemešká s prisľúbením, ako sa niektorí nazdávajú, že mešká. On je len trpezlivý s vami, nechce, aby niekto zahynul, ale aby sa všetci dali na pokánie. A to je to, čo vlastne prorokoval aj Ezechiel, 33. kapitola, 11. verš. Akože žijem ja, hovorí Pán Hospodin, že nemám záľuby v smrti bezbožníka, ale v tom, aby sa odvrátil bezbožník od svojej cesty a žil. Takže vidíme, aké je Božie srdce. Nie zahubiť, nie potrestať, nie zničiť v deň súdu, odsúdiť. Ja mám záľubu v tom, to hovorí Boh, mám záľubu. Mne sa to páči zachrániť, veď preto som poslal svojho syna, Ježiša Krista, aby ste v ňom boli zachránení. Ja mám záľubu v tom. A to, že ešte som neprišiel, ešte nechodím, tak áno, budú ľudia sa posmievať. Há, kde je ten Boh? Kde je ten Ježiš? Už mal dávno prísť, už učeníci ho čakali a neprišiel. To je rúhanie sa voči Bohu, rúhanie sa voči Pánovi. Ale Peter hovorí, a hovorí nám to samotný Boh, nie preto, že by som nesplnil svoje slovo, ešte som neprišiel. Nie preto, že by som meškal, som neprišiel. Alebo že by sa mi nechcelo, alebo že by to nebola pravda. Zhovievam. Nemešká Pán, ale je trpezlivý. Zhovievam v inom preklade trpezlivý. Som trpezlivý. Nechcem, aby ste zahynuli. Chcem, aby ste sa dali na pokánie. Chcem, aby si povedal, naozaj, Pane, ja som ten bezbožník a ten hriešnik. Ja už nechcem žiť bez teba. Ďakujem ti za Pána Ježiša Krista. Chcem ho prijať. Chcem urobiť to pokánie. Chcem sa odvrátiť. Ale viete, to nie je len
pokánie, že tak ľutujem, čo som urobil, ale aby sa bezbožník odvrátil od tej cesty. A aby mohol žiť. Toto je Božie srdce. Boh chce odpustiť každému. Známe verše sú v Matúšovi, v Evanjeliu Matúša v 12. verši, 31. a 32. verš. A to Pán Ježiš hovorí tieto slova. Preto vám hovorím, ľuďom sa odpustí každý hriech i rúhanie. Ale rúhanie proti duchu sa neodpustí. Ak niekto povie niečo proti synovi človeka, odpustí sa mu to. Kto by však povedal niečo proti duchu svätému, tomu sa neodpustí ani v tomto, ani v budúcom veku. Ale teraz nechcem, aby sme upriamovali našu pozornosť na rúhanie sa alebo hovorenie voči duchu svätému. To je iná téma. Môžeme sa aj dotknúť inokedy. To, čo môžem len povedať teraz je, že rúhať sa duchu svätému, tu nehovoríme o ľuďoch, bezbožníkoch, ktorí žijú v tomto svete. Pozrime si a pozrite si, pri akej príležitosti a komu Pán Ježiš tieto slova adresoval a potom možno dostaneme správnu odpoveď, aby sme porozumeli, čo to znamená rúhať sa Duchu Svätému a prečo to nemôže byť odpustené nikdy. Ale zameriame sa na tie slova, na tie začiatky tých viet. Ľuďom sa odpustí každý hriech, aj každé rúhanie. A keby aj proti synovi človeka, to je proti Pánovi Ježišovi, si niečo povedal, si sa mu rúhal, aj to ti bude odpustené. Samozrejme, nie automaticky, ale musíš a musíme robiť to, čo nám hovorí Božie slovo. Ľutovať, robiť pokánie a odvrátiť sa. Ale tu vidíme Božie srdce. Chcem odpustiť. Chcem a môžete na mňa nadávať. Viete, to, čo vidíme, odsudzujeme tých ľudí, ale viete, Boh ich miluje. A každé rúhanie, každé nadávanie voči Bohu, každá bezbožnosť môže byť odpustená. Ak si myslíte, že akí strašní sú ľudia v tomto svete, vedzte, že Božie srdce je väčšie a milosrdnejšie, aby odpustil každému jednému. Tomu susedovi, ktorý ťa tak deptá. Tomu človeku, ktorý tak ti ubližuje. A nehovoriac o iných ľuďoch, ktorí konajú a páchajú také zlo, ktoré sa nedá ani pomenovať. Každá bezbožnosť, každý hriech, každé rúhanie, Boh chce odpustiť. Otázka je, či ľudia chcú prijať odpustenie. Či chcem prijať odpustenie. Alebo chcem žiť vo svojich hriechoch, pretože ja to nepovažujem za hriechy. To je môj štýl života. To je moja sloboda, ktorú mám. Boh nám dal slobodu, aby sme konali slobodne, ale aj povedal, ktoré veci, ktoré ty konáš a ja konám, nie sú dobré a správne v Božích očiach. A je na mne a na tebe, aby sme sa rozhodli. Takže, viete, vidíme to, že sa to deje a niekedy nás to rozrušuje. Keď sa tak spolu aj rozprávame o tých veciach, ktoré sa dejú naokolo, vidím, ako mnohí sa tak rozhorľujeme nad tým a tak sa rozhorčujeme, čo to je, čo sa to len deje v tom svete, ako to tí ľudia naozaj sú, čo to všetko, aká bezbožnosť je okolo nás. Nedívte sa tomu. Nedívme sa tomu, ani nebojujme bratia a sestry proti tomu. My nie sme v pozícii obhajcov Boha. Vedzte, ani nie sme pomstiteľia, ani nie sme obhajcovia Boha. Pán sa obhají sám. Pán sa obhají sám. On rozsúdi každého človeka a každý bude spravodlivo, keď to poviem, jemne odmenený za to, čo konal. My nie sme a nemali by sme sa stavať do nejakej polohy obhajcov, lebo nimi nie sme. Viete, tá bezbožnosť, určite máte na pamäti nedávne olympijské hry, ten úvod, to, čo sa tam dialo, to rúhanie sa voči Bohu, tá predstava tej Večere Pánovej, kde Pán so svojimi učeníkmi bol zohavená kadejakými vecami a mnohí sa nad tým rozčulujeme, mnohí hovoríme, ako je to možné. Boh bude súdiť týchto ľudí. Viete, že Božie slovo nám hovorí, kto sa posvecuje, nech sa posvecuje. A kto sa pošpinuje a poškvrňuje, nech sa poškvrňuje. Samozrejme, chcem povedať každému, aká je správna cesta. Chcem povedať každému, aká je Božia vôľa. Môžeš urobiť pokánie. Môžeš sa odvrátiť a Boh ti chce odpustiť. Ale my sme nie tí, ktorí máme bojovať takým spôsobom,
pokiaľ teda dobre viem, ak som sa dočítal, na základe toho, čo tam ľudia videli, veriaci ľudia, tak sa rozhodli, že ako protiklad voči tomu urobia nejaké bohoslúžby na nejakom námestí a bolo tam veľa ľudí a oslávali Pána. Ale my neoslavujeme Pána ako protiklad nejakým hriešným veciam, ktoré sa dejú. Či áno? Nie, my oslavujeme Pána, pretože ho chceme oslaviť. A takéto kroky sú zbytočné. Ide po meste pochod, nebudem hovoriť aký, tak aj my urobíme iný pre Ježiša. A vyzerá to tak duchovne, vyzerá to tak... Však dobre, je to neškodné, ale toto nie je náš boj takýto. Ty máš pre Ježiša žiť každý deň, keby aj všetci žili pre Ježiša, aj nebola žiadna bezbožnosť naokolo, tak mám žiť pre Ježiša. A rovnako tak mám žiť pre Ježiša, keď aj je všade bezbožnosť. Takže sa nedivme a nečudujme sa, že tieto veci vidíme okolo seba. Chcel by som ešte aj povedať, že naozaj nemá význam sa modliť, aby táto neprávosť sa nediala, pretože sa bude diať. My sa môžeme modliť, aby sme my boli ochránení, aby naše deti boli toho chránené, aby sme mali naozaj nadprirodzenú ochranu Božiu v tom všetkom, ale tieto veci sa budú diať. Neviem, odkiaľ ľudia zobrali veriaci, že svet bude spieť k lepšiemu a že bude všetko úžasné a že sa to zmení a bude tu raj na zemi. Nebude to, to nie je biblické. Láska ochladne. Neprávo sa rozmnoží. A ľudia sa budú rúhať voči Bohu, budú bezbožníci a budú konať veci, ktoré kedysi konali skryte, aby nikto ich nevidel. Teraz ich budú konať otvorene a budú hovoriť, že to je sloboda. A dokonca ešte budú sa rúhať Bohu a povedia, toto buď Boh nevidí, alebo povedia, a dokonca s týmto Boh súhlasí. S týmto Boh súhlasí. A to je rúhanie sa. Takže, ak by sme mali teda sa pozrieť na to slovo rúhanie, v Božom slove je na viacerých miestach, mnohé veci sú preložené ako rúhanie, ale vo väčšine teda sa to týka hovorenia voči Bohu. Že uráža niekto Boha, preklína niekto Boha, alebo neúctivo hovorí o Bohu, posmešne hovorí o Bohu. Toto všetko vidíme, že sa deje vedome. Vedome hovoria ľudia proti Bohu. A teda, keď hovoríme o nebezpečných časoch, o nebezpečenstve, aké je tu nebezpečenstvo z toho, že v tomto svete sa rozmáha bezbožnosť a že sa rozmáha rúhanie voči Bohu, aké je z toho nebezpečenstvo pre nás? No viete, že ak sa niekto rúha Bohu, bude sa rúhať aj tomu, kto Bohu patrí. Vy, bratia a sestry, ktorí ste prijali Pána Ježiša Krista, ktorí ste Boží a ktorí žijete Boží život, to je presne to, čo sa nepáči bezbožníkom tohto sveta. A tak, ako sa rúhali Bohu, ako stáli proti Bohu, budú stáť aj proti vám. Otázka je, či sme pripravení to znášať. Či radšej chceme sa modliť, Pane, nech sa mi nikto nerúha, Pane, nech nikto o mne nehovorí zle, Pane, zastav. Čo? Odkiaľ to máme? Každý jazyk, ktorý povstane proti tebe, odsúdim, ale kde? Na súde. Na akom súde? Potom. Nie teraz. Nie teraz. Teraz musíme byť pripravení znášať. Skutky 13.45. Ale keď videli Židia zástupy, naplnení boli závisťou a protirečili tomu, čo hovoril Pavel. Protirečili a rúhali sa. Rúhali sa Bohu a rúhali sa aj Pavlovi. Protirečili mu. Ľudia vám budú protirečiť. Budú sa rúhať tomu, čomu veríte. Otázka je, ako sa k tomu postavím. Zľaknem sa? O, toto ja nechcem, aby sa mi ľudia rúhali. Nechcem, aby sa mi ľudia posmievali. Nechcem, aby ľudia zle hovorili o mne. Tak preto sa utiahnem. To je nebezpečenstvo pre nás. 1. Petrovi 4.4. Čudujú sa, že sa už s nimi nevrháte do toho istého prúdu výstrednosti a rúhajú sa. Hovorí Peter, vy ste sa obrátili k Bohu. Vy ste Božie deti a vy ste urobili pokánie a zmenili ste svoj život. A teraz už nerobíte tie veci, ako ste robili predtým. A tí vaši kamaráti, tí vaši známi, tí, čo žili predtým s vami, sa čudujú, že ste sa zmenili. Ale sa im to nepáči. A sa rúhajú, rúhajú sa Bohu a rúhajú sa aj vám. Posmievajú sa vám. Čo si sa zbláznil? Čo si zišiel z rozumu? Aký Boh? A budú sa rúhať aj tebe.
Viete, to je presne to, o čom hovorí apoštol Pavol Rimanom 15.3. Veď ani Kristus nemal záľubu v sebe, ale ako je napísané, padajú na mňa urážky tých, čo teba urážajú. Hovorili sme o pánovi, že on nehľadel na seba. On nebol sebec. Sebecký, ako my mnohokrát. Dal svoj život. Vydal sám seba, svoj vlastný život za mňa a za teba. Ale druhá vec je pravdivá tiež, že tie všetky veci, ktoré mali ľudia voči Bohu, proti Bohu, to všetko padlo na neho. A rovnako Pavol hovorí, a takto isto, to je aj so mnou. Tí, čo urážajú teba, Bože, tí, čo urážajú teba, Pane, to tie všetky urážky, tie všetky posmešky, to všetko rúhanie padá aj na mňa. A takto, bratia a sestry, ak budete žiť nie ako náboženskí ľudia, o ktorých nikto nevie, že sú veriaci, ale ako naozaj skutoční ľudia, ktorí sa nehambia za svoju vieru a ktorí sa nehambia a neutiahnu sa pre tento svet, pre strach z ľudí, ktorí hovoria niečo úplne iné, aby ma neodsúdili, aby ma nevypli, aby ma nevyhodili z práce, aby neprestali ma priatelia mať za priateľa, tak sa vzdáme. Ale tu je otázka a nebezpečenstvo. Či som ochotný znášať toto všetko? Tie hanenia, ktoré padali na pána, tie hanenia, ktoré padajú na Boha, padajú na nás, či si to uvedomuješ alebo nie, či chceš alebo nechceš. Ak nie, tak je niečo zlé v mojom živote. To si povedzme rovno. Ak ma nikdy nikto nepohanil, nikto sa mi nevysmial, nikdy nikto o mne nič zlé nepovedal, tak niečo nie je v poriadku. Pretože Peter hovorí v prvom liste, prvý list Petra 4.14. Ak vás hanobia pre Kristovo meno, hanobia, ste blahoslavení, pretože duch slávy, duch Boží spočíva na vás. Čiže dalo by sa povedať, ak vás nehanobia, ak sa vám nikto nesmeje, tak poviem to len tak jednoduchšie a priateľnejšie, tak asi sa neprejavujem, ako by som sa mal. Duch tohto sveta, duch bezbožnosti a rúhania nebude nikdy v pokoji ani v miery s duchom Božím, ktorý je v tebe a ktorý je v Božom dieťati. A ak toho ten duch sa bude vo mne prejavovať, narazíš viac, včasie neskôr narazíš na niekoho, kde bude problém. Otázka je, že či som ochotný. Čo, ak to bude môj manžel? Ja nechcem sa predsa rozviesť. Čo, ak to budú moje deti? Ja nechcem stratiť moje deti. Čo, ak to budú moji rodičia? Čo, ak to budú moji blízky? Ale to budú, pretože pán Ježiš povedal, ja som prišiel a myslíte si, že som priniesol pokoj. Áno, priniesol som pokoj s Bohom. Ale ten pokoj s Bohom, ktorý vy získate, zrazu spôsobí nepokoj niekomu inému. Tomu, kto je bezbožník, tomu, kto nechce sa obrátiť k Bohu a bude bojovať proti tebe, bude sa rúhať Bohu a bude sa rúhať aj tebe aj mne. Tak tu je to nebezpečenstvo, bratia a sestry, že môžeme sa utiahnuť, môžeme sa zľaknúť. Viete, počúvam stále výhovorky, prečo ľudia, a teraz hovoríme len o návšteve spoločenstva, čo nie je ešte skutočná viera, aby som povedal, alebo nie je to celkový ten prejav môjho života v Kristovi. Nemôžem prísť, lebo otcovi to vadí, máme to vadí, vadí to bratovi, sestre, vadí to priateľke. Tak Pavlovi to nevadilo. Tam Židia vyskakovali na ňo, zatvárali ho do väzenia, bili ho, mučili ho, takisto. Hovorím o človeku, aby sme niekedy máme predstavu, že pán Ježiš, to je také niečo nedosiahnutelné. Tak si pozrime na človeka, na Pavla. Neustále mal problémy, rúhali sa mu ľudia, stále proti nemu, ale nevzdal sa, pretože on mohol povedať, ja viem, komu som uveril. A mne je jedno, čo hovorí o mne ten, a dokonca môj vlastný, moja rodina stoja proti mne. Takže toto všetko sa tu deje, bratia a sestry, a toto všetko sa bude týkať aj nás. Bude sa nás to dotýkať, či sa nám to páči, alebo nie. Nebezpečenstvo je v tom, ako sa k tomu postavíme. Pán Ježiš to tiež povedal, Matúš 5.11. Blahoslavení ste, keď vás premenia, hanobia a prenasledujú a hovoria všetko zlé. To prenasledovanie možno nezažívame v takej miere, ako zažívali prví kresťania. Ale to prenasledovanie môže byť aj v tom hanobení. A hovoriť zle, to je niečo, čo ústami
ľudia hovoria proti tebe. A môžu hovoriť. A raz sa to môže stať každému. Ale nesmie sa zľaknúť. Mnohí ľudia uveria, potom sa zľaknú. Nedokážu zniesť to prenasledovanie, aj keď len ústne, vysmievajú sa mi. Kamaráti prestali sa so mnou kamarátiť. Hovoria mne, som blázon, hovoria, že som zišiel z rozumu, že by som mal ísť niekde na psychiatriu sa liečiť. A všetky tieto veci. Sme ochotní to znášať? Som ochotný to znášať. No mali by sme byť, pretože hanenia, haniacich pána padajú na nás. Ale ako to pán zniesol, ako to Pavol zniesol, ako to zniesli učeníci, ako to zniesol každý, kto žil Boží život. Každý, kto chce žiť v Kristovi pobožne, to znamená nie ľahostajne, nie nábožensky, nie len tak, že občas idem do kostola alebo na zhromaždenie, na bohoslužby, ale naozaj chcem žiť v Kristovi, chcem konať jeho slovo a chcem aj hovoriť o tom, aké je slovo, bez ohľadu na to, či iní ľudia budú hovoriť niečo iné. A ak takto chceš žiť, písmo hovorí, budeš prenasledovaný. A jedným z tých možností toho prenasledovania je aj to, že budú o tebe zle hovoriť. A to je, rúhali sa Bohu, budú sa rúhať aj tebe. Ale ja som ochotný to znášať. Sme ochotní to znášať? Vlastne to je skôr taká otázka. Viete, ak sme to ešte nezažili, niekedy ľahko sa nám povie amen. Ale keď to zažiješ, ako ti tvoj najbližší sa bude posmievať a možno, viete, ľudia, a niektorí ľudia nemajú cit žiadny a budú sa ti smiať priamo do očí, ale iní ľudia sa budú smiať iba za chrbát. Nebudú to verejne ukazovať. Ale neužije to akokoľvek. Takže je tu nebezpečenstvo. A my si musíme dávať pozor. A ešte jedna malá vec, ktorú by som sa chcel dotknúť na záver. Vlastne, lebo to rúhanie teda v Božom slove je spojené s tým, že niekto sa vysmieva Bohu, niekto zlorečí Bohu, protirečí Bohu, nadáva Bohu. Takto, aby sme vedeli. Nadávky, ktoré ľudia hovoria, keď Božie meno berú nadarmo, to nie je rúhanie v zmysle toho, čo hovorí Božie slovo. Lebo tí ľudia to hovoria, vychádza im to z úst, ani nevedia, čo rozprávajú. A v podstate oni ani neveria, že Boh, ani sa mu nejako nerúhajú. To je len také, to sú prázdne reči. Ale niekto, a sú ľudia, určite ste sa s nimi stretli, ja som sa stretol, ktorí vedome hovoria zle o Bohu. Rúhajú sa, posmievajú sa Bohu. Takže to je jeden obraz. A druhý obraz je ten, že to rúhanie sa týka aj toho, že sa budú rúhať a môžu sa rúhať aj tebe, aj mne. Môžu sa rúhať nám, zlorečiť nám. A nakoniec, čo je skutočne to, čo vidíme aj teraz, každé zlorečenie, ponižovanie človeka, akéhokoľvek človeka, ak niekomu robíš zle, ak niekomu zlorečíš, ak sa niekomu posmievaš, ak niekoho využívaš, zneužívaš, akokoľvek ubližujem človeku, vedzte, že Božie slovo hovorí, že vlastne sa rúhame Bohu. Viete o tom? Príslovie 14. kapitola, 31. verš. Utlačovateľ núdzneho sa rúha jeho tvorcovi. Alebo príslovie 17. kapitola 5. verš. Kto si robí posmech z bedára, rúha sa jeho tvorcovi. Kto je tvorca nás všetkých? Je to Boh. Či tomu ľudia veria alebo nie, je to Boh. A my sme uverili v Boha. My sme uverili v jeho slovo. A veríme, že toto je pravda. Nikto nechce sa vedome rúhať. Poviete, ja sa nechcem vedome rúhať Bohu, ja nechcem robiť niečo, čo by bolo proti Bohu, nechcem mu zlorečiť, nechcem hovoriť niečo proti nemu. Ale vedzte aj to, ako sa správame k ľuďom, ako sa správame k ním, tak sa staviame k Tvorcovi. A ak utlačovateľ núdzneho, tak utlačovať môžeme rôznym spôsobom kohokoľvek. Akýmikoľvek podobami môžeme utláčať ľudí okolo seba. Od fyzického nátlaku až po psychický nátlak. Môžeš utláčať ľudí okolo seba a môžeme to robiť. A kto to robí, rúha sa jeho tvorcovi. Môžeme si robiť posmech a nielen z bedára. Boh stvoril človeka a ľudia sú rôzni. Ľudia sa správajú rôzne, ľudia konajú rôzne, hovoria rôzne. Ak si robím posmech z toho. Ale nie len posmech.
ak zlorečím ľuďom, ak nadávam ľuďom, ak hovorím zle o nich, rúham sa ich tvorcovi. Bez toho, aby oni možno vedeli, koho považovať za tvorcu. A preto aj tu si musíme dávať pozor, bratia a sestry. Viete, pretože to, čo sa tu deje v tomto svete, to je niečo, čo silno nás zasahuje. A my ako kresťania dávajme si pozor na to, ako, lebo naozaj tá zloba je tu veľká. Ale ja som nie sudca, ani ty, aby sme tým ľuďom zlorečili, aby si tým ľuďom nadával, aby si sa tým ľuďom dokonca posmieval, aby si o nich hovoril zle. A len si pozrime naše príspevky, pozrime si na sociálnych sieťach, čo zdieľajú kresťania. Zdieľate nenávisné reči, nenávisné príspevky a v nenávisné blogy kadejakých ľudí, ktorí ani nie sú kresťanmi, a zdieľate to preto, že hovoria niečo proti tamtomu, tamtomu. Bože slovo hovorí, ak toto robíš, dotýkaš sa tvorcu, rúhaš sa tvorcovi. A takže aj tu je nebezpečenstvo. Takže aká je toto cesta? Aká je cesta preto, aby sme k tomuto nedospeli? Pokora. Pokora, krotkosť, poníženosť. Sudca je Boh. My nie sme sudcovia. Viete, my musíme rozsudzovať veci. Potrebujem a viem posúdiť a mali by sme vedieť posúdiť, čo je dobré a čo zlé. Ale ten, ktorý odsúdi človeka, sudca, ktorý vyniesie rozsudok, je Boh, nie ja. A mnohokrát, bratia a sestry, my ani nemáme potuchy, ako to naozaj je, kde je pravda. A my už súdime a vynášame rozsudky, odsudzujeme ľudí, zlorečíme ľuďom, posmievame sa ľuďom. Takže je tu nebezpečenstvo a my hovoríme o tejto téme a v tejto téme o nebezpečenstve pre nás. Nie je o tom, aby sme tu povedali, akí hriešnici žijú v tomto svete, aby sme sa nad tým nerozhorčovali a proste aby sme sa nepohoršovali nad tým. Toto všetko, bratia a sestry, čo sa deje, je v súlade s Božím slovom. Nie v súlade s Božou vôľou, ale s Božím slovom. Tieto časy sú posledné. A je naozaj veľmi ťažko mnohým aj veriacim to prijať, pretože nikto nechce žiť v zlých časoch. Nikto nechce žiť v nejakom nebezpečenstve. Každý chce žiť v nejakej slobode, v nejakom mieri a pokoji. Ale my sme v duchovnom boji všetci, ktorí sme uverili. Ten boj je tu a je aj ohľadne týchto vecí. Takže nebudeme sebecky, nebudeme chamtiví, nebudeme sa chváliť, lebo to je márna chvála, nebudeme sa píšiť, lebo pýcha predchádza pád. Boh sa protiví pyšným, stojí proti pyšným, ale pokorným dáva milosť. A ak som pokorný, tak budem pokorne slúžiť Bohu, budem hľadať jeho vôľu. A tie veci, ktoré sú okolo mňa, mojou úlohou je, aby ja som nebol stiahnutý do bezbožnosti, aby ja som nebol stiahnutý do vecí, ktoré by som hovoril proti Bohu. Niekedy to nemusí byť vedomé. A ak nechceme hovoriť proti Bohu, ak nechceme konať proti Bohu, čo potrebujeme, bratia a sestry? No potrebujeme poznať Božiu vôľu. Jednoduché, žiaden chyták v tom nie je. Ako môžeš plniť Božiu vôľu? Ako môžem plniť Božiu vôľu, ak neviem, aká Božia vôľa je? Ale Boh nás nenechal bez svojej vôle, Boh nám dal svoje slovo a my ho môžeme čítať. A ak sa sťažujem, že ja nemám vieru, opäť odpoveďou je Božie slovo. A to nám hovorí nielen o viere, ale hovorí nám aj o tých posledných časoch. Žijeme v posledných časoch. A tá výstraha tu nie je preto, aby sme sa báli, aby sme sa strachovali, aby sme strašili jeden druhého, ale aby sme sa povzbudili, aby sme vedeli, kde je nebezpečenstvo. Vojak v nejakej armáde je dobré, aby vedel, kde je nepriateľ, aké sú pozície nepriateľa, pretože viem, odkiaľ môže prísť útok, alebo viem aj, kde ja môžem namieriť. Ale ak neviem o nebezpečenstve, najväčší problém upadnúť do nebezpečenstva je nie to nebezpečenstvo samo, ale to, že nevieme o ňom. Lebo Boh nám dá silu a moc, aby sme neupadli do žiadneho nebezpečenstva.
Pretože keď je on s nami, keď nás vedie Duch Svätý, tak tomu všetkému sa môžeme vyhnúť. Amen. Amen. Budeme sa modliť. Pane, ďakujeme ti za dnešné slovo, ďakujeme ti za to, že môžeme naozaj vidieť na jednej strane to, že ako si povedal, nemeškáš a ten trest alebo ten súd príde, prichádzaš, Pane, a budeš súdiť každú bezbožnosť, budeš súdiť každé rúhanie, budeš súdiť život človeka, ktorý žije bezbožne. A keď hovoríme o bezbožnosti, nemyslíme tým len na nejaké veľké hriechy. Hovoríme jednoducho o živote bez Boha. Pane, ale stále vidíme aj to, že ešte žijeme v čase milosti. Ešte si neprišiel, ešte zhovievaš, ešte si trpezlivý, aby každý bezbožník sa mohol odvrátiť od svojej zlej cesty a mohol žiť. Nemáš záľubu v smrti bezbožného. Pane, my o tomto chceme hovoriť. Pane, to je to, čo chceme robiť. Nie odsudzovať tú bezbožnosť a modliť sa voči nej a bojovať voči nej, voči tomu, čo vidíme vo svete. Chceme hovoriť o tebe, Pane. O tvojej milosti. O tom, že je stále čas, je stále možnosť odvrátiť sa od bezbožnosti a žiť, byť zachránený. Ďakujeme ti, Pane, za Pána Ježiša Krista, ktorého smrť sme si mohli aj teraz pripomenúť pri Večeri Pánovi. Ďakujeme ti, že práve v ňom si ponúkol ľudstvu ruku, záchrannú ruku, Pane. Tú, ktorá chce zachrániť. Zachráni od tej bezbožnosti. A tak pomôž nám tak žiť, aby sme mohli o tomto hovoriť, aby sme mohli byť tým nástrojom tvojim na to, aby sme mohli zjavovať tvoju lásku a tvoju dobrotu ľuďom. Zároveň tiež chceme byť dosť odvážni na to, aby sme zjavovali aj celú tvoju pravdu. Aby sme sa nebali, pretože tento svet prekrútil pravdu a stojí proti pravde. A nie je to už len nejaké nevinné protirečenie, ale sú to naozaj útoky, Pane, ktoré budú sa stále zväčšovať a zväčšovať. Ale my sa nechceme báť, nechceme sa vzdávať, Pane. Chceme byť verní. Hanenie haniacich teba padá aj na nás. A my to chceme znášať a my nechceme sa toho vzdáť. Nechceme ťa nechať a zanechať len preto, že sa nám to nepáči. Pomôž nám, Pane. Pomôž nám byť v tomto tak silný, ako si bol ty. Pomôž nám byť tak silný, ako každý učeník, ktorý dobehol svoj beh, každý apoštol, ktorý dokonal, Pane. Tak ti ďakujeme, Pane, za to, že aj keď tu je toto okolo nás, Pane, my vieme, kde je naše miesto a vieme, akým spôsobom máme bojovať. Aby sme sa naozaj nevybíjali bojom, ktorý nie je náš a nesnažili sa urobiť niečo, čo nie je našou vecou. Nie sme sudcami, Pane. Ty si sudca. Ty prídeš a ty súdiš spravodlivo. My ani nevieme spravodlivo súdiť. My súdime po ľudsky, súdime podľa svojich emócií, subjektívne. Ale ty súdiš spravodlivo a objektívne. Pane, a ďakujeme ti aj za to, že si nás upozornil na to a upozorňuješ nás na to, že ak sa posmievame ľuďom, ak znevažujeme ľudí, ak utláčame ľudí, ak nejakým spôsobom škodíme, tak poviem, ľuďom, že vlastne sa tým rúhame tebe. Je to niečo, čo možno sme si ani nevedeli predstavi, že by takéto niečo bolo možné. Ale ty si to hovoril. A je pravda, keď sa nad tým zamyslíme, ty si tvorca človeka. Ty aj súdiš človeka. Ty rozsudzuješ a ty povieš, ktorý je spravodlivý a ktorý nie. A tak ti ďakujem za to, že aj v tomto nám dávaš výstrahu, aby sme my sami neboli tí, ktorí takýmto možno aj nevedomým spôsobom, ale teraz už nemôžeme hovoriť o nevedomosti, keď sme počuli toto slovo, nechceme naozaj robiť to, čo by si ty mohol považovať za rúhanie sa voči tebe v našich vzťahoch, ktoré máme s ľuďmi. A tak nám pomôž žiť taký pokojný život, Pane. Vieme, že duch slávy, duch Boží spočíva na nás. A nie je to práve o tom, o nejakom dobrom pocite. Mnohí kresťania sa zameriavajú na dobrý pocit, na prosperitu a na to, aby sa mali dobre. Áno, ja verím, že si pripravený sa o nás postarať, že si dobrý pastier a že nebudeme mať v ničom nedostatku. Ale rovnako práve si uvedomujeme, že ak je na nás tento duch Boží, duch slávy, spôsobuje to nebezpečenstvo rúhania sa voči nám tak, ako sa ľudia rúhali voči tebe. Ale, Pane, daj nám silu to zvládnuť. Daj nám silu tým prejsť.
To je súčasť nášho duchovného boja a chceme v ňom obstať. Na Tvoju slávu, Pane. Aby sme neprehrali, aby sme boli skutočnými víťazmi. Nielen tými, ktorí niečo vyznávajú svojimi ústami, ale ktorí dokážu tak aj žiť svojim životom. Tak ako Ty si víťaz, aj my sme víťazi. V Tvojom mene, Pane. Amen.